V Flatlandě štýl jazdy na BMX, 20 palcové kolesa majú, sú to teda tie maličké bicykle. Tento štýl jazdy sa odlišuje od streetu tým, že sa tu neskáče, ale jazdia na pegu, čiže to sú tie tyčky, čo tršia z koles a robia triky na buď prednom alebo zadnom kolese, alebo ich aj kombinujú a zakladá sa to celé na rovnováhe. Jazda contest sa hodnotí na základe toho, že náročnosti trikov, pri ktorých je potrebná strašná veľká korigácia tela a taktiež rovnováha. A vlastne od flow, čiže od plynulosti jazdy, ako často mení triky, ako dlho jazdí a podľa toho, koľkokrát sa dotkne nohom zeme a keď je čistá serka a je strašne prekombinovaná, tak to je najlepšie.